súoci Galilei, pod zlatým svilkom, ktoré hladilo kopce, sa začal tvoriť zástup. Muži, ženy a deti z celého kraja sa zhromaždili s jedinou túžbou – počúvať majstra. Hukot rozhovoru prerušoval len jemný vietor, ktorý so sebou prinášal prach z ciest, ktoré prešli tí, čo pohnutí nádejou opustili svoje domovy, aby tam mohli byť. Ježiš bol na vôchole kopca, sedel na skale a jeho pokojný pohľad prenikal do duše všetkých prítomných. Nebol ako ostatní učitelia zákona, ktorí hovorili tónmi nadradenosti a odsudzovania. Na jeho tvári sa zračil súcit, ktorý sa dotýkal srdc ešte skôr, než vyslovil svoje slová. Všetci s napätím čakali, čo povie. Keď začal hovoriť, zavládlo ticho a každé slovo bolo ako božský šepot, ktorý preniká do najhlbších viestiev duše. Ježiš začal svoje posolstvo nečakane, citujúc starodávne prikázanie. Počuli ste, že bolo povedané, nescudzoložíš, zástupom sa rozľahol šum. Slová boli známe, ale nebolo v nich nič nové. Mnohí ich už počuli od farizejov a zákonníkov. Potom však Ježiš priniesol hebku, ktorú nikto nečakal. Ale ja vám hovorím, pokračoval, že každý, kto hľadí so žiadostivosťou, už cudzoložil vo svojom súoci. Jeho slová neboli odsúdením, ale pozvaním k premene, ktorá sa začala vo vnútri. Ježiš nehovoril len o vonkajších skutkoch, ale poukazoval na siatce, kde sa rodia najhlbšie konflikty a kde sa odohrávajú skutočné bitky. To, čo mnohí považovali len za záležitosť správania, Ježiš odhalil ako záležitosť súdca. Mnohí v zástupe pocítili váhu tejto pravdy. Ako očistiť siatce? Ako bojovať proti túžbam, ktoré akoby mimovoľne vznikali ako tiene uprostred svetla? Otázky viseli vo vzduchu, ale Ježiš pokojne ponúkol odpoveď, ktorá presahovala akýkoľvek jednoduchý vzorec. Hovoril o potrebe úplnej dôvery v Boha, radikálnej odovzdanosti, ktorá zaháňala prerušenie akéhokoľvek spojenia s čímkoľvek, čo by mohlo viesť k omylu. Zástup pozorne počúval a každé slovo akoby našlo prázdne miesto v ich súaciach, akoby Ježiš vypĺňal medzery, o ktorých ani nevedeli, že existujú. V mnohých jeho slová vyvolali túžbu, ktorú nevedeli pomenovať, túžbu po niečom hĺbšom, pravdivejšom, po niečom, čo by ich oslobodilo z neviditeľných väzníc ich vlastných srdc. Ježiš nehovoril len o morálke, hovoril o duchovnej revolúcii. Blahoslavený čistého súdca, lebo oni uvidia Boha, povedal s istotou, ktorá sa ozývala ako prísľub. Čistota teda neznamenala jednoduchú neprítomnosť hriechu, ale vnútorný stav slobody, jasnosť, ktorá človeku umožňovala vidieť za hranice ľudských obmedzení do Božej tváre. Tí, ktorí ho počúvali, cítili, ako sa im v súaci rozhorel plameň nádeje. Nebola to nádej založená na dokonalosti, ale na milosti, na Božej premieňajúcej moci, ktorá dokáže obnoviť aj to najzlomené srdce. Ježiš ukázal, že cesta k čistote je v skutočnosti cestou oslobodenia. Nebol to zoznam pravidiel, ktoré treba prísne dodržiavať, ale vnútorná cesta, na ktorej každý krok viedla božská láska. Učeníci, ktorí boli Ježišovi najbližšie, sa pozerali jeden na druhého a uvedomovali si hebku výzvy, ktorú dostávali. Nasledovať majstra nebude ľahké. Visitovalo by S.I. Odrikany, odvahu a nustelu aketu salit vlastným čajbom. Zároveň však sľubovalo niečo nekonečne väčšie. Život v pokoji, skutočné spoločenstvo s Bohom a vnútornú slobodu. Na konci jeho učenia sa dav začal rozchádzať. Niečo sa však zmenilo. V očiach ľudí sa objavilo nové svetlo, obnovená nádej. Všetci cítili, že v Ježišových slovách našli dvere k inému životu, k životu, v ktorom možno zanechať tiene minulosti a začať odznova. A tak, keď nad Galileou začalo zapadať slnko, tí, ktorí boli v ten deň s Ježišom, si so sebou niesli nielen nové pochopenie slov zákona, ale aj živé zasľúbenie, že skutočná čistota, skutočný pokoj nepochádza z dodržiavania pravidiel, ale zo sôdca premeneného Božou láskou a milosťou. Na Galileu zostúpila noc a zástup, ktorý sa už rozišiel, si v sôdci niesol slová, ktoré Ježiš počas dňa povedal. Vplyv týchto slov však stále doznieval vo vzduchu. V jednej malej dedinke sedel za stolom vo svojom dome muž menom Izák, sám,
s pohľadom upretým do diaľky. V mysli mu neustále prebiehalo majstrovo posolstvo. Každý, kto hľadí s túžbou, už cudzoložil vo svojom sôdci. Tieto slová našli v jeho duši hlboký odraz. Izák bol vo svojej komunite váženým mužom, známym svojou čestnosťou a tvrdou prácou. Bolo tu však niečo, čo tajil, čo nosil v tichosti a čo ho postupne pohocovalo. Skrytá túžba, ktorú nedokázal ovládať. Jeho vnútorný boj bol intenzívny a keď počul Ježiša hovoriť o svojom sôdci, cítil sa odhalený, ako by mu niekto zrazu osvetlil najtemnejšie miesta jeho duše. Keď tam Izák sedel sám, začal premýšľať. Vedel, že nemôže ďalej takto žiť, bojovať s vlastnými myšlienkami a túžbami bez toho, aby ich niekedy dokázal prekonať. Túžil po čistote sôdca, o ktorej hovoril Ježiš, ale ako ju mohol dosiahnuť? Ako sa oslobodiť od niečoho, čo sa zdalo byť tak zakorenené v jeho bytosti? V tej istej dedine sa nad Ježišovými slovami zamýšľala aj žena menom Miriam. Bola mladá a nedávno stratila otca, ktorý ju od smiati matky vychovával sám. V malej dedinke, kde žili, bola Miriam vždy vnímaná ako milá a dobrosrdečná osoba, ale bolesť zo straty zatvrdila jej ducha. Celé mesiace v sebe prechovávala odpor voči svetu, Bohu a predovšetkým voči otcovi za to, že ju tak skoro opustil. Miriamin smútok bol neviditeľným väzením. Odpor ju pohocoval a čoraz viac ju vzdiaľoval od akéhokoľvek pocitu pokoja. Keď počula Ježišove slová nad svojím sôdcom, pocítila hlboké napätie. Bola v nich pravda, ktorá ju zasiahla ako šíp. Čistota sôdca, o ktorej hovoril Ježiš, sa netýkala len túžob, ale aj pocitov nenávisti a zranenia, ktoré v sebe nosíme. Miriam si uvedomila, že je väzňom vlastnej nevraživosti. V ten istý večer vo svojom malom dome ticho plakala. Plakala nielen pre stratu otca, ale aj pre pocit, že je uväznená v hneve, ktorý jej bráni v živote, ktorý jej Ježiš slúbil, v živote pokoja a vnútornej slobody. Chcela vidieť Boha, chcela cítiť božskú prítomnosť, ktorú Ježiš ohlasoval čistým sôdcom, ale ako to mohla urobiť, keď jej sôdce bolo zatvrdnuté? Zatiaľ čo Izák a Miriam bojovali svoje vlastné vnútorné boje, blížila sa noc. Na inom mieste v dedine Peter, jeden z Ježišových najbližších učeníkov, premýšľal o vplyve majstrových slov z toho dňa. Vedel, že Ježiš nehovorí len k zástupom, ale aj k svojim vlastným nasledovníkom. Peter v sebe niesol aj svoje vlastné vnútorné problémy. Bol to prudký človek, ktorého často ovládala vášeň a impuls. Vedel, že za jeho úprimnou láskou k Ježišovi sa skrývajú obavy a neistota, ktoré si nechcel priznať. Peter sedel pri jazere, hľadel na vodu a premýšľal o čistote, o ktorej hovoril Ježiš. Rozmýšľal, či je naozaj pripravený nasledovať majstra až do konca. Ako by mohol dosiahnuť túto čistotu sôdca, keď vedel, že vo chvíľach hnevu alebo strachu reaguje spôsobom, ktorý nie je v súlade s Ježišovým učením? Peter cítil, že je v ňom niečo, čo treba premeniť, ale nevedel, kde začať. Keď tieto tri duše, Izák, Miriam a Peter, zápasili na svojich osobných cestách, začala sa odhaľovať pravda. Ježiš od nich nevyžadoval, aby sami dosiahli dokonalosť. Nebol tu preto, aby ich odsúdil za ich nedostatky, ale aby im ponúkol cestu premeny. Čistota sôdca nebola niečo, čo by sa dalo dosiahnuť silou vôle alebo ovládaním svojich túžob. Bol to dar, ktorý pochádzal z odovzdanosti, z úplného odovzdania sa Božej milosti a láske. V ten istý večer sa Ježiš modlil sám na odľahlom mieste. Poznal vnútorné zápasy svojich nasledovníkov a zástupov, ktoré ho nasledovali. Vo svojich modlitbách sa za nich prihováral a prosil Otca, aby im pomohol otvoriť sôcia pre odpustenie, uzdravenie a pokoj. Ježiš vedel, že premena, po ktorej túžili, príde len vtedy, keď sa prestanú snažiť niesť ťarchu sami a dovolia božskej milosti, aby pôsobila. So sôdcom obráteným k Bohu sa Ježiš modlil. Oče, nech vidia, že cesta k čistote sôdca sa začína odpustením sebe samému, druhým a otvorením sa tvojej premieňajúcej láske. Nech si uvedomia, že nemusia kráčať sami, lebo ty si s nimi na každom kroku, ticho noci prerušoval len jemný šum vetra v korunách stromov. Zdalo sa,
že pokoj Božej prítomnosti sa dotýka každého sôdca, ktoré hľadá premenu. Izák, Miriam, Peter a mnohí ďalší boli ešte len na začiatku svojej cesty, ale Ježišove slová zasiali semienko, ktoré časom vyklíči a stane sa zdrojom skutočného oslobodenia. Nasledujúci deň svitalo pokojne, ale Izákovo sietce bolo rozbúrené. Celú noc premýšľal o Ježišových slovách. Boj v jeho vnútri sa zdal byť intenzívnejší ako kedykoľvek predtým. Túžby, ktoré sa snažil potlačiť, sa vynorili s väčšou silou. Keď sedel za stolom, mysľou blúdil po chvíľach pokušenia, ktoré sa snažil ignorovať. Poltila o vina amba. Chcel sa oslobodiť, ale nevedel ako. Ježišove slová o čistote sôdca boli svetlom, ale cesta k nemu sa zdala vzdialená a nedosiahnuteľná. Izák sa rozhodol požiadať o radu dedinského starca, muža známeho svojou múdrosťou a zbožnosťou. Keď prišiel do Efraimovho domu, privítal ho prívetivý úsmev. Izák rýchlo otvoril svoje srdce. Hovoril o svojich túžbách, o svojich zlyhaniach a o bremene, ktoré nesie toto tajomstvo v tichosti. Efraim pozorne počúval, bez toho, aby ho odsudzoval. Keď Izák skončil, starec chvíľu máčal a premýšľal, kým odpovedal. Ježiš hovorí o čistom sôdci, ale hovorí aj o odpustení. Začal Efraim a jeho hlas bol tichý. Očisťovanie sôdca nie je len o vyhýbaní sa zlu. Je to aj uznanie, že sme slabí a že bez Božej milosti nedokážeme zvíťaziť. Odpustenie, ktoré ponúka Ježiš, sa začína v nás. On ta vidi, Isaac, anied sudzujta. Vyzýva ťa, aby si mu odovzdal toto bremeno. Izák bol dojatý. Nepremýšľal o odpustení ako o súčasti očistného procesu. Efrém ho povzbudil, aby sa modlil, nielen aby sa zbavil túžby, ale aby zakúsil odpustenie a milosť, ktorú mu Boh ponúka. Medzitým Miriam stále cítila ťarchu smútku, ktorý niesla. Celý deň strávila doma, zamestnávala sa rozptylujúcimi úlohami, ale hlboko vnútri jej myseľ stále uviazla v bolesti. Ježišove slová o sôdci s ňou rezonovali. Miriam vedela, že jej sôdce má ďaleko od čistoty, ale cesta k odpusteniu otcovi za to, že odišiel príliš skoro, sa zdala nemožná. Ako sa dalo odpustiť niekomu, kto už nebol? Neskoro popoludní sa Miriam rozhodla ísť na prechádzku. Vybrala sa k jazeru, kam chodili mnohí dedinčania, aby našli chvíľu pokoja. Sedela na brehu vody, pozorovala odraz oblohy v jemných vénách a začala sa rozprávať s Bohom, čo už dlho nerobila. Jej modlitba bola úprimná, no zároveň plná pochybností. Pane, chcem odpustiť, ale neviem ako. Neviem, ako zanechať túto bolesť za sebou. Pomôž mi vidieť cestu. Podobne ako Izák, aj Miriam si uvedomila, že odpustenie nie je len niečo, čo musí ponúknuť, ale aj niečo, čo potrebuje prijať. Pokoj, po ktorom túžila, bol nejakým spôsobom spojený s oslobodením jej vlastného sôdca. Na inom mieste v dedine sa Peter rozprával s Jánom, ďalším učeníkom. Uvazovali o Jezusových slovách. Peter, vždy impulzívny, sa Jánovi vyznal zo svojich pochybností. Chcem nasledovať majstra celým svojim sôdcom, ale niekedy si kladiem otázku, či je moje sietce naozaj čisté. Bojím sa, že v najdôležitejšej chvíli zlyhám. Ján so svojím zvyčajným pokojom odpovedal. Ježiš pozná naše sôdcia lepšie ako my, Peter. Pozná naše chyby, ale aj tak nás volá. Čistota sôdca nie je dokonalosť. Je to úprimnosť pred Bohom, je to vedomie, že ho potrebujeme za každých okolností. Peter sa nad tým zamyslel. Možno čistota, o ktorej hovoril Ježiš, mala bližšie k vnútornej pravde než k bezchybnosti. Nasledujúce ráno prinieslo Izákovi novú výzvu. Vedel, že hľadať Božie odpustenie znamená predovšetkým čeliť vlastnej pravde. Po rozhovore s Efraimom sa jeho sietce cítilo o niečo ľahšie, ale vedel, že sa musí stať ešte niečo hlbšie. Keď kráčal ulicami dediny, prechádzal okolo domu Rebeky, ženy, ktorú tajne obdivoval. Práve po nej často blúdil myšlienkami a práve táto túžba v ňom vyvolávala pocit viny. Izák sa zastavil pred Rebekyným domom. Cítil sa rozpoltený medzi túžbou, ktorá ho ťahala ku dnu, a pravdou, ktorú Ježiš zjavil o čistote sôdca. Vedel, že nemôže ďalej prechovávať tieto myšlienky. Skutočná sloboda spočívala v tom, že sa tejto túžby zbaví, ale ako? Zhlboka sa nadýchol
vzdýchol, na chvíľu zavrel oči a požiadal Boha o silu. Keď otvoril oči, pocítil nečakaný pokoj. Poprvýkrát po dlhom čase Izák urobil jasné rozhodnutie. Odíde od všetkého, čo ho viedlo k tomuto pokušeniu. Potreboval, ako ho učil Ježiš, prerušiť všetky putá, ktoré ho dôžali zviazaného s týmto vnútorným bojom. Odhodlaný sa vydal na cestu, ochotný dôverovať, že Boh mu pomôže prekonať jeho slabosti. Miriam zatiaľ pokračovala vo svojej osobnej ceste. Po modlitbe pri jazere pocítila rastúcu túžbu nájsť pokoj vo vzťahu so svojím otcom, aj keď už nebol nažive. Pamätala si, ako veľmi ju miloval, ale bolesť z jeho neprítomnosti bola stále zdjavujúca. Ježišove slová sa jej hlboko dotkli. Blahoslavený čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Miriam si uvedomila, že jej bolesť jej bráni jasne vidieť Boha. Hnev, ktorý cítila, jej zakrýval videnie Božej dobroty. V hĺbke duše vedela, že odpustenie neznamená zabudnúť na bolesť, ale oslobodiť sa od bremena, ktoré bolesť niesla. Preto sa rozhodla urobiť niečo, čomu sa celé mesiace vyhýbala. Navštíviť otcov hrob. Srdce sa jej rozbúchalo a tak sa vybrala na miesto. Tam si Miriam pred hrobom kľakla. Dlhé minúty máčala a nechala sézy voľne padať. Potom sa jej zlomil hlas a konečne prehovorila. Oče, odpúšťam ti. Nie pre bolesť, ktorá pominula, ale preto, že potrebujem pokoj. Potrebujem ísť ďalej. V tej chvíli sa v nej niečo zlomilo, ako reťaz, ktorá sa konečne uvoľnila. Nebolo to okamžité vyliečenie, ale bol to prvý krok k slobode. Bolesť, ktorá ju predtým väznila, začala strácať svoju silu. Peter zasa pokračoval v ceste po boku Ježiša, ale stále bojoval so svojimi vnútornými obavami. Vedel, že Ježiš hovorí o odpustení, čistote srdca a potrebe dôverovať Bohu, ale strach zo zlyhania ho paralyzoval. Už predtým prejavil slabosť a obával sa, že v čase najväčšej núdze nebude dosť silný. Jedného večera Ježiš zavolal Petra, aby sa s ním prechádzal pri mori. Uprostred prechádzky sa Ježiš pozrel na učeníka a pevne, ale s láskou povedal: Peter, to, čo na tebe vidím, je ochotné srdce. Netráp sa svojimi slabosťami. Tie neurčujú, kto si. Dôležitá je tvoja viera a láska. Tieto slová Petra veľmi zasiahli. Prvýkrát pocítil, že môže nájsť pokoj nie preto, že je dokonalý, ale preto, že dôveruje Ježišovej milosti. Izákovo rozhodnutie odvrátiť sa od všetkého, čo ho pokúšalo, nebolo ľahké. V nasledujúcich dňoch pociťoval ťarchu osamelosti, ako by sa vzdával časti seba samého. Zároveň však začal pociťovať niečo nové, ľahkosť, ktorú predtým nepoznal. Každé ráno, keď sa zobudil, spomenul si na Ježišove slová a jeho prísľub čistoty srdca. Izák sa vrúcnejšie modlil a prosil o silu, aby zostal pevný vo svojom rozhodnutí. Jedného rána, keď pracoval na poli, pristúpil k nemu jeden z jeho priateľov, Eliáš. Izák a Eliáš boli dlhoroční priatelia, ale Izák si všimol, že Eliáš bol v poslednom čase zdiežanlivejší. Izák bol odhodlaný pomôcť a spýtal sa: Eliáš, zdá sa mi, že si vzdialený. Stalo sa niečo? Eliáš bol chvíľu podozrievavý, potom si vzdychol, ako keď niekto nesie bremeno. Izák, počul som o tom, čím si prechádzaš. Zdá sa, že v tejto dedine o tom hovorí každý. Ale aj ja mám svoje vlastné problémy a úprimne povedané, neviem, či mám dosť síl na to, aby som ich prekonal. Izáka to prekvapilo. Eliáš vždy pôsobil silne a odhodlane, ale pred ním stál niekto rovnako ľudský ako on sám. Rozumiem ti viac, ako si uvedomuješ, odvetil Izák so slabým úsmevom. Pravdou je, že boj je veľký, ale nie sme na to sami. Ježiš hovoril o čistote, ale aj o pokore. Myslím si, že súčasťou tejto cesty je uznať, že potrebujeme pomoc. Sám by som to nikdy nezvládol. Eliáš chvíľu máčal a vstrebával slová. Myslíš si teda, že mám nádej? Áno, odpovedal Izák. Ježiš povedal, že cesta k pokoju sa začína pokorou priznať si, že sami nie sme silní. V tom nás nájde Boh. Keď sa Izák a Eliáš podelili o svoje príbehy a bremená, vytvorilo sa medzi nimi hlbšie puto. Izák po prvýkrát pocítil, že jeho osobná cesta môže byť požehnaním aj pre iných. Eliáš zasa našiel útechu v Izákových slovách a v ten deň sa rozhodol, že bude tiež hľadať Ježišove slová, ktoré by viedli jeho vlastný život. V inej časti dediny pokračovala Miriam v procese uzdravovania. Návšteva otcovho hrobu bola len prvým krokom. Teraz si začínala uvedomovať, že na odpustený, dokonca aj na odpustený danom v modlitbe,
modlitbe, musí vo svojom sôci pracovať každý deň. Boli dni, keď sa bolesť silno vracala a ona sa pýtala, či naozaj odpustila. Ale namiesto toho, aby sa obviňovala, Miriam si začala spomínať na Ježišove slová. Blahoslavení sú tí, čo smútia, lebo oni budú potešení. Uvedomila si, že odpustenie je cesta. Nebolo to jednorazové rozhodnutie, ale voľba, ktorú bolo potrebné časom potvrdzovať. Vždy, keď sa objavila bolesť, odovzdala ju Bohu v modlitbe. Časom ju tieto každodenné odovzdania začali postupne oslobodzovať. Boli ťažšie dni, ale boli aj dni nečakaného pokoja. Peter zasa naďalej sprevádzal Ježiša pri jeho kázaní a pozorne sledoval majstra, keď učil zástupy o Božom kráľovstve. Peter každým dňom viac obdivoval Ježišovu trpezlivosť a súcit. Vo svojom sôci sa však stále pýtal sám seba: som naozaj pripravený na to, čo ma čaká? Budem schopný byť verný, keď pôjde do tuhého? Vo chvíli ticha sa k nemu priblížil Ježiš, ktorý poznal Petrove obavy. Bez toho, aby Peter musel povedať čo i len slovo, Ježiš sa mu pozrel do očí a povedal: Peter, cesta nebude ľahká. Budú chvíle, keď zlyháš, ale pamätaj, nevyvolil som si ťa kvôli tvojej dokonalosti. Vybral som si ťa pre tvoje ochotné srdce. Tieto slová sa Petra hlboko dotkli. Prvýkrát pocítil, že jeho slabosť nie je prekážkou v nasledovaní Ježiša. Skutočná sila spočívala v jeho ochote ísť ďalej, aj keď padol. Ako dni plynuli, Izák cítil, že sa v jeho srdci niečo mení. Rozhodnutie odvrátiť sa od toho, čo ho pokúšalo, prinieslo úľavu, ale zároveň ho od mnohých izolovalo. Uvedomil si, že jeho cesta nebude osamelá, ale stále nevedel, ako sa úplne otvoriť pomoci Boha a iných. Každé ráno sa Izák modlil o silu, ale pocit, že niečo stále nie je vyriešené, zostával. Jedného popoludnia, keď sa vracal domov, stretol Rebeku, ženu, po ktorej túžil. Naberala vodu zo studne a keď ho uvidela, usmiala sa. Izák zaváhal, ale rozhodol sa ju osloviť. Keď sa rozprávali, uvedomil si, že jeho srdce už nereaguje s predchádzajúcim nepokojom. Niečo sa v ňom zmenilo. Teraz videl Rebeku inak, nie ako objekt túžby, ale ako sestru, Božie dieťa. Rebeka, povedal úprimne, musím sa priznať, že som k tebe prechovával nesprávne city. Teraz však chápem, čo skutočne znamená milovať, a to znamená rešpektovať a vidieť ľudí tak, ako ich vidí Boh. Dúfam, že mi odpustíš, že som ťa takto nevnímal už predtým. Rebeka, prekvapená Izákovou pokorou, sa nežne usmiala. Nie je čo odpúšťať. Všetci si nesieme bremená, Izák. Dôležité je, čo s nimi urobíme. Vidím, že si na ceste premeny, a to ma teší. Izák pocítil veľkú úľavu. Zdalo sa, že tým, že sa podelil o svoj boj, sa ťarcha na jeho srdci zdvihla. Už to nebolo zahambujúce tajomstvo, ale dôkaz moci Božej milosti, ktorá dokáže premeniť aj tie najhlbšie túžby. Bol oslobodený nielen od nesprávnych pocitov, ale aj od izolácie, ktorú spôsobovali. Medzitým Miriam tiež napredovala na svojej ceste odpustenia. Po návšteve otcovho hrobu pocítila mierny pokoj, ale vedela, že proces uzdravenia nie je ukončený. Začala si uvedomovať, že zášť, ktorú v sebe nosila za otcovo opustenie, sa rozšírila aj do iných oblastí jej života. Mala výčitky voči priateľom, ktorí ju sklamali, voči susedom, ktorí ju odsudzovali, a dokonca aj voči sebe samej, že cítila takú veľkú bolesť. Jedného večera sa Miriam pripojila k malej skupine z dediny, ktorá sa stretla, aby sa modlila. Tam sa delili o svoje zápasy a hľadali útechu v Ježišových slovách. Počas stretnutia sa staršia žena menom Ester podelila o svoj príbeh straty a smútku. Miriam sa s jej príbehom okamžite stotožnila a cítila, že jej bolesť rezonuje s inou dušou. Keď Ester dohovorila, Miriam k nej pristúpila a so sézami v očiach sa vyznala: aj ja zápasím s odpustením. Nie len svojmu otcovi, ale mnohým veciam, ktoré ma zranili. Ako môžeš ísť ďalej? Ako sa dá ísť ďalej? Ester s pohľadom plným súcitu vzala Miriam za ruky a odpovedala: naučila som sa, že odpustenie nie je pocit, Miriam. Je to každodenné rozhodnutie. Niektoré rany sú hlboké a trvá dlho, kým sa zahoja, ale každý deň, keď sa rozhodneme odpustiť, urobíme krok k slobode. Nejde o to, aby sme zabudli na bolesť, ale o to, aby sme nedovolili,
aby nás definovala. Tieto slová sa Miriam hlboko dotkli. Uvedomila si, že odpustenie nie je niečo, čo sa stane naraz, ale neustála voľba, najmä keď sa zdá, že bolesť sa vracia. A v tej chvíli, keď sa Miriam podelila o svoje bremeno z Ester, sa cítila ľahšia. Už nebola sama. Kým Izák a Miriam robili tieto kroky na ceste viery, Peter kráčal po boku Ježiša a učil sa cenné lekcie o dôvere a pokore. Jedného dňa, keď Ježiš učil zástupy o Božom kráľovstve, Peter ho pozorne sledoval. Videl, ako sa Ježiš dotýka síc, ako jeho slová prinášajú uzdravenie a nádej. V hĺbke duše však Peter stále prechovával pochybnosti o svojej vlastnej schopnosti byť verný až do konca. Neskôr v ten večer Ježiš pristúpil k Petrovi a bez toho, aby Peter musel povedať čo i len slovo, s láskou prehovoril: Peter, neboj sa svojich slabostí. Cesta, po ktorej kráčaš, je plná víziev, ale práve v tvojej slabosti sa prejavuje Božia sila. Dôveruj mi, aj keď máš pocit, že už nemôžeš ísť ďalej. Peter mlčal a vstrebával majstrové slová. Ježiš mu opäť pripomínal, že cesta si nevyžaduje dokonalosť, ale dôveru. Ako dni plynuli, Izák si uvedomil, že jeho premena by nebola možná bez prítomnosti iných ľudí. Začal sa aktívnejšie zúčastňovať na dedinských stretnutiach, kde mnohí diskutovali o Ježišovom učení a delili sa o svoje vlastné duchovné cesty. Na jednom z týchto stretnutí bol Izák pozvaný, aby porozprával o svojej skúsenosti. Pochyboval o tom, cítil sa zraniteľný, keď pred všetkými odhaľoval svoje zlyhania, ale spomenul si na pokoj, ktorý pocítil, keď sa o svoj boj podelil s Rebekou a Eliášom. V malom dome stretnutí sa Izák postavil a začal hovoriť. Jeho hlas sa spočiatku triasol, ale čoskoro nadobudol istotu. Dlhý čas som v sebe nosil túžby a myšlienky, ktoré ma odvádzali od Boha. Pohodcovali ma a ja som nevedel, ako sa tejto ťarchy zbaviť. Potom som počul Ježišove slová o čistote srdca a uvedomil som si, že skutočná zmena musí začať zvnútra. Pohľad na tváre ľudí ho povzbudil, aby pokračoval. Izák vysvetlil, ako vďaka tomu, že si uvedomil svoju slabosť a otvoril sa Božej milosti, začal prežívať premenu. Uvedomil som si, že odpustenie a oslobodenie neprichádza len z nášho úsilia, ale z odovzdania sa Bohu a pokorného prijatia pomoci. Po jeho rozprávaní nastala chvíľa ticha. Ťažoba Izákových slov akoby sa vznášala vo vzduchu a postupne začali hovoriť ďalší. Muži a ženy, ktorí sa dovtedy báli odhaliť svoje zápasy, boli dojatí Izákovou odvahou. Stretnutie, ktoré malo byť krátke, tievalo celé hodiny a všetci sa delili o svoje vnútorné boje a túžbu nájsť pokoj, ktorý Ježiš slúbil. Miriam sa medzitým naďalej stretávala s Ester, staršou ženou, ktorá jej pomohla pochopiť proces odpustenia. Pravidelne sa stretávali, aby sa spoločne modlili a rozprávali o svojej bolesti a nádeji. S každým stretnutím Miriam cítila, ako sa jej srdce trochu viac otvára, ako by rany konečne našli priestor na zahojenie. Na jednom z týchto stretnutí sa Ester pozrela na Miriam nežnými očami a povedala: Miriam, vidím v tebe silu, ktorú si možno ani sama neuvedomila. Bolest a poznačila, ale nezlomila. A odpustenie, ktoré ponúkaš druhým i sebe, je cestou k skutočnej slobode. Miriam počula tieto slová a poprvýkrát po dlhom čase pocítila skutočný pokoj sama so sebou. Cesta odpustenia sa ešte zďaleka neskončila, ale vedela, že je na správnej ceste. Spoločenstvo s Ester a úprimnosť, ktorú si vybudovali, boli pre ňu zdrojom každodennej obnovy. Peter medzitým naďalej kráčal po Ježišovom boku a na každom kroku sa učil od majstra. Jedného popoludnia, keď boli sami na poli, Ježiš opäť prehovoril priamo k Petrovmu srdcu. Peter, čo vidíš vo svete okolo seba? Peter mu odpovedal: Nevidím. Peter sa pozrel na horizont a pozoroval zelené polia a hory v diaľke. Vidím Božie stvorenie. Vidím jeho moc vo všetkom. Ježiš sa usmial a povedal: Áno, Peter, a teraz sa pozri na seba. Aj ty si súčasťou tohto stvorenia. A tak ako každý strom, každý kvet, aj ty máš svoj cieľ. Netráp sa svojimi pádmi, pretože dôležité je, aby si vstal a pokračoval ďalej. To je to, čo chce Otec vidieť, srdce, ktoré dôveruje aj v ťažkostiach. Tieto slová naplnili Petrovo srdce nádejou. Vedel, že cesta, ktorá ho čaká, ešte prinesie výzvy, ale teraz pochopil, že jeho viera nemusí byť dokonalá. Dôvera v Ježiša, dokonca aj uprostred zlyhaní, stačila na to, aby ho previedla. Keď Izák, Miriam a Peter kráčali svojou osobnou cestou,
v ich srdciach sa naďalej ozývalo Ježišovo posolstvo. Vnútorná premena je neustály proces, ktorý si vyžaduje pokoru aj dôveru. Na každom kroku sa učili, že nie sú sami. Sila spoločenstva, podpora priateľov a neustála prítomnosť Boha v ich životoch boli tým, čo ich dôjžalo pri živote. Dni plynuli a Izák, Miriam a Peter sa cítili čoraz viac premenení lekciami, ktoré im dával Ježiš. Ale aj napriek prelomom, ktoré zažívali, stále čelili nečakaným výzvam. Život naďalej skúšal ich rozhodnutia a vieru a čoskoro si uvedomili, že skutočná sila spočíva v úplnom odovzdaní svojej vôle Bohu. Izák, ktorý si teraz lepšie uvedomoval svoj vnútorný boj, sa cítil posilnený podporou spoločenstva a úprimnými rozhovormi s Eliášom. Jedna obava však v ňom zostávala, sklamanie zo seba samého. Stále sa bál, že zlyhá, že opäť upadne do pokušenia. Ťarcha očakávaný, ktorú na seba kládol, bola veľká a Izák nenachádzal pokoj. Jedného večera sa počas modlitebného stretnutia so svojím príbehom podelil starší muž menom Kaleb. Hovoril o tom, koľkokrát sa pokúšal byť silný sám, veriac, že dokáže prekonať svoje slabosti bez pomoci. Myslel som si, že stačí byť disciplinovaný, povedal Kaleb, ale časom som si uvedomil, že moja sila nestačí. Skutočný pokoj som našiel, až keď som svoje zápasy odovzdal do Božích rúk. Tieto slová Izáka hlboko zasiahli. Zo všetkých síl sa snažil prekonať svoje vnútorné boje, ale teraz si uvedomil, že cesta k pokoju nespočíva v snahe všetko ovládať. V ten večer si Izák cestou domov kľakol na kolená v modlitbe. Pôvýkrát neprosil, aby bol silnejší, ale aby Boh prevzal kontrolu nad jeho životom so všetkými jeho chybami a slabosťami. Pane, modlil sa, sám to nezvládnem. Odovzdávam ti svoje obavy, svoje zápasy a verím, že tvoja sila ma podrží tam, kde zlyhávam. Keď Izák vyslovil tieto slová, pocítil pokoj, ktorý nikdy predtým nezažil. Konečne pochopil, čo znamená spočinúť v Božej milosti. Na druhej strane, Miriam sa nachádzala v rozhodujúcom bode svojej cesty odpustenia. Jej stretnutia s Ester boli naďalej zdrojom útechy, ale jedného dňa Ester navrhla niečo, čo Miriam nečakala. Miriam, premýšľala si niekedy o odpustení tým, ktorí ti tu v dedine ublížili? Táto myšlienka ju prekvapila. Miriam sa tak veľmi sústredila na odpustenie otcovi a na svoju vlastnú bolesť, že nikdy neuvažovala o iných bolestiach, ktoré si niesla. Ľudia, ktorí ju odsudzovali, priateľstvá, ktoré sa rozpadli, a slová, ktoré ju zraňovali. Pomaly si uvedomila, že jej srdce je stále plné malých rán, ktoré jej bránia zažiť skutočnú slobodu. Postupom času si Miriam uvedomila, že odpustenie nie je ojedinelý čin. Bol to životný štýl, každodenné rozhodnutie otvoriť svoje srdce božskému uzdraveniu. A tak postupne začala hľadať zmierenie s ľuďmi okolo seba. Niekedy to bol len srdečný rozhovor, inokedy tichá modlitba za tých, ktorí jej ublížili. Pri každom akte odpustenia cítila, ako sa jej zo srdca sťahuje ťarcha. Peter medzitým pokračoval vo svojej ceste po boku Ježiša. Bol svedkom zázrakov, počúval učenie a videl pôsobiť Božiu moc. Vo vnútri však Peter stále prežíval neistotu. Vedel, že Ježiš od neho veľa očakáva. Čo ak zlyhá? Čo ak v najkritickejšej chvíli nebude schopný byť učeníkom, akého Ježiš očakával? Tieto pochybnosti ho prenasledovali ako tieň až do dňa, keď ho Ježiš opäť zavolal na súkromný rozhovor. Peter, povedal Ježiš s hlbokým pohľadom, dôveruješ mi? Áno, Pane. Ty vieš, že áno, odpovedal Peter. Jesus prajkeval. A vieš, že aj keď budeš váhať, stále budem s tebou? Peter chvíľu máčal a cítil váhu týchto slov. Nikdy predtým takto nerozmýšľal. Dovtedy veril, že jeho poslaním je byť vždy silný, vždy pevný. Ježiš mu však hovoril niečo iné, že skutočná sila nespočíva v tom, že nezlyhá, ale v dôvere v Božiu lásku a prítomnosť, a to aj v prípade zlyhania. Áno, Pane, odpovedal Peter so slzami v očiach. Dôverujem. Od tej chvíle Peter začal chápať, že nasledovať Ježiša neznamená byť bezchybný, ale byť verný, aj keď pochybí. Dôvera v majstra nebola podmienená jeho vlastným výkonom, ale Ježišovou neochvejnou láskou. Izák, teraz so srdcom v Božích rukách, si začal všímať jemné zmeny vo svojom živote. Vnútorný boj bol stále prítomný,
ale už ho neovládal. Zistil, že keď sa odovzdá Božej milosti, tlak na to, aby bol dokonalý, zmizne. Sprevádzal ho pokoj, ktorý nikdy predtým nezažil. V jedno pokojné popoludnie sa Izák opäť stretol s Eliášom. Sedeli v tieni olivovníka a rozprávali sa o živote a výzvach, ktorým čelili. Eliáš, ktorý tiež kráčal po ceste viery, sa podelil s niečím, čo ho trápilo. Niekedy mám pocit, že si nezaslúžim Božie odpustenie. Že moje chyby sú príliš veľké, Izák s chápavým pohľadom odpovedal. Aj ja som si to niekedy myslel, ale naučil som sa, že odpustenie nezávisí od nás. Závisí od Božej bezpodmienečnej lásky. On nás miluje aj s našimi nedokonalosťami. Eliáš sa usmial a cítil, ako sa z neho dvíha ťarcha. Izákovo svedectvo vnieslo do jeho srdca nádej. Medzitým Miriam tiež napredovala na svojej ceste. S každým malým gestom odpustenia cítila, ako sa jej srdce rozjasňuje. Odpor, ktorý ju predtým biezdil, sa začal vytrácať. Jedného dňa, keď sa prechádzala po dedine, uvidela starého priateľa, s ktorým prerušila vzťahy. Niečo sa v nej zmenilo. Pristúpila k nej s úprimným úsmevom a bez mnohých slov jej ponúkla svoje priateľstvo späť. Jednoduchosť tohto činu priniesla taký pokoj, že Miriam cítila, ako sa reťaze minulosti úplne pretrhli. Konečne pochopila, odpustenie bolo rovnakým darom pre druhých ako pre ňu samotnú. Po týždňoch vnútorného boja a ťažkých rozhodnutí si Isaac, Miriam a Pedro začali uvedomovať, že skutočná cesta vnútornej premeny je hĺbšia, ako si predstavovali. Nešlo len o odvrátenie sa od zlého konania alebo hľadanie odpustenia, ale o prijatie pokoja, ktorý pramení z toho, že sú v Božej prítomnosti a úplne dôverujú jeho vôli. Izák, teraz už pokojnejší na svojej ceste, cítil, že jeho vzťah s Bohom je silnejší. Vo chvíli modlitby si uvedomil, že pokoj, ktorý hľadal, nebude pochádzať z neprítomnosti pokušenia, ale z plnej dôvery, že Boh ho podrží aj v jeho slabostiach. Nepotreboval byť dokonalý, aby cítil Božiu lásku. Naopak, práve v uznaní svojich obmedzení zakúsil skutočnú milosť. Miriam sa zasa čoraz viac oslobodzovala od pút minulosti. Jej stretnutia s Ester sa stali chvíľami obnovy. Jedného dňa, keď sa rozprávali, Ester povedala: Miriam, už nenesíš ťarchu smútku. Tvoje srdce je slobodné. Teraz využi túto slobodu na šírenie pokoja, ktorý si dostala. Tieto slová sa Miriam hlboko dotkli. Uvedomila si, že jej vlastné uzdravenie je výzvou, aby pomohla iným nájsť rovnaký pokoj. Peter medzitým nasledoval Ježiša s obnovenou dôverou. Na každom kroku si uvedomoval, že jeho poslanie nie je založené na jeho sile, ale na ochote nasledovať majstra a dôverovať Božiemu plánu. So srdcami obnovenými milosťou a prijatím si Izák, Miriam a Peter začali uvedomovať, že ich vnútorná premena ich vedie k niečomu väčšiemu, k službe druhým. Nešlo len o hľadanie vlastného pokoja, ale o zdieľanie toho, čo dostali. Izák, ktorý sa predtým vo svojich zápasoch izoloval, teraz zistil, že v ňom rastie túžba pomáhať iným nájsť rovnakú úľavu, akú zažil on. Počas rozhovoru v dedine sa dozvedel o mladom mužovi, ktorý tiež čelil vnútorným ťažkostiam. Izák sa ho bez váhania rozhodol navštíviť. Po príchode do domu mladého muža si sadol vedľa neho a povedal: Viem, aké to je cítiť sa uväznený, ale viem aj to, aké to je byť oslobodený. Boh ťa vidí a miluje ťa aj v tvojich bojoch. Tieto slová, jednoduché a úprimné, sa mladého muža hlboko dotkli. Izák si v tej chvíli uvedomil, že jeho vlastná cesta nie je len pre neho samého. Boh si ho používal, aby bol svetlom pre iných. Miriam, teraz oslobodená od svojho smútku, sa začala viac angažovať v prospech tých, ktorí v dedine potrebujú pomoc. Pomáhala chorým, poskytovala útechu vdovám a každým gestom šírila pokoj, ktorý našla. Tým, že slúžila druhým, cítila, že jej duša je ešte ľahšia a jej vďačnosť Bohu sa zväčšovala. Peter po Ježišovom boku tiež spoznal silu služby. Videl, ako majster slúži druhým s pokorou a súcitom. Peter pochopil, že byť učeníkom neznamená len učiť sa, ale aj konať a prinášať Božiu lásku všetkým okolo seba. Keď sa Izák, Miriam a Peter ponorili hlbšie do svojich ciest služby, každý z nich čelil novým výzvam, ktoré preverili ich vieru a odvahu. Služba druhým prinášala nielen radosti, ale aj obete a chvíle pochybností. Začali si však uvedomovať, že pravá láska, Božia láska, si vyžaduje odvahu pokračovať, aj keď je to ťažké. Izák sa pri návšteve mladého muža, ktorému pomáhal, stretol so starým priateľom,
ktorý ho obvinil z pokrytectva. Kto si, aby si hovoril o Bohu, Izák? Poznam tvoju minulost. Nie si o nič lepší ako ktokoľvek iný tu, povedal muž s opovrhnutím. Slová sa hlboko zarezali a prebudili v ňom staré pocity nedostatočnosti. Izák na okamih pocítil ťarchu vlastnej slabosti. V modlitbe hľadal silu a uvedomil si, že jeho premena nie je dielom jeho vlastných rúk, ale Boha. V tej chvíli si Izák uvedomil, že odvaha nespočíva v tom, že je dokonalý, ale v tom, že naďalej dôveruje Bohu, a to aj napriek kritike a minulým zlyhaniam. Svojmu priateľovi pokojne odpovedal: Nie som dokonalý a nikdy nebudem, ale viem, že Boh ma každý deň mení a môže to isté urobiť aj s tebou. Miriam na svojej ceste služby tiež čelila chvíľam pochybností. Jedného popoludnia, keď sa starala o chorú staršiu ženu, sa cítila fyzicky aj emocionálne vyčerpaná. Ťažoba utrpenia iných ľudí na ňu začala pôsobiť. V modlitbe Miriam prosila Boha o silu pokračovať. Vo svojom srdci cítila, že služba druhým je spôsobom, ako milovať Boha a že aj v maličkostiach je Boh prítomný. Peter po Ježišovom boku čelil väčším výzvam. Videl, ako zástupy nasledujú majstra, ale aj to, ako sa náboženskí vodcovia začínajú obracať proti nemu. Peter tušil, že ho čakajú ťažké časy, ale rozhodol sa pevne stáť po Ježišovom boku a veriť, že aj uprostred nebezpečenstva ich bude viesť Božia milosť. Čas plynul ďalej a Izáka, Miriam a Petra služba druhým viedla k tomu, že hlbšie pochopili Božiu lásku. Cesta, ktorú si vybrali, bola plná víziev, ale aj okamihov krásy a duchovného rastu. Zistili, že odvahu potrebujú nielen na to, aby čelili ťažkostiam, ale aj na to, aby úprimne a obetavo milovali. Izák po konfrontácii s priateľom, ktorý ho odsudzoval, začal uvažovať o tom, čo znamená milovať druhých, aj keď mu ubližujú. Mohol z tejto situácie odísť, ale rozhodol sa nasledovať Ježišov príklad. Izák sa rozhodol znovu vyhľadať svojho priateľa, nie aby sa bránil, ale aby mu podal súcitnú ruku. Keď sa stretli, Izák povedal: Viem, že som v minulosti zlyhal, ale Božia milosť je to, čo ma dnes premieňa. A ak môžem urobiť niečo, aby som napravil to, čo som urobil, urobím to. Priateľ D ho máčal a potom na Izákovo prekvapenie vyriekol: Aj ja si nesiem svoje vlastné zápasy, Izák. A keď vidím, ako sa meníš, trápi ma to, pretože mne sa ešte nepodarilo zmeniť. Úprimnosť tej chvíle priniesla obom uzdravenie a Izák si uvedomil, že skutočná láska si vyžaduje trpezlivosť a ochotu pochopiť srdce toho druhého. Miriam na svojej ceste služby začala prežívať hlboký význam bezpodmienečnej lásky. Vo chvíľach únavy si uvedomila, že tým, že slúži, nielenže ponúka uzdravenie druhým, ale aj prijíma uzdravenie vo svojom vlastnom srdci. Jedného dňa, keď sa starala o chorú staršiu ženu, tá ju nežne chytila za ruku a povedala: Boh vidí, čo robíš, dieťa moje. Tvoje srdce je v jeho rukách a on ťa odmení. Tieto slová naplnili Miriam nesmiernym pokojom. Uvedomila si, že tým, že slúži, zažíva Božiu lásku novým a premieňajúcim spôsobom. Peter po Ježišovom boku videl, ako majster miluje všetkých bez výnimky, od bohatých až po ľudí na okraji spoločnosti. Ježiš miloval tých, ktorí ho nasledovali, a dokonca aj tých, ktorí ho odmietali. Peter si začal uvedomovať, že táto láska je skutočnou silou Božieho kráľovstva a že aj on sám sa musí naučiť milovať s rovnakou horlivosťou a hĺbkou. Časom sa výzvy pre Izáka, Miriam a Petra začali stupňovať. Láska, ktorú teraz chápali ako ústredný pôvok svojej viery, si vyžadovala viac než len slová a gestá. Vyžadovala si obete, ktoré by preverili ich najhlbšie presvedčenie. Cesta služby a odovzdania sa bola čoraz náročnejšia, ale aj duchovne čoraz obohacujúcejšia. Izák, posilnený svojou skúsenosťou zmierenia, sa stal stálou oporou pre ostatných v dedine. Ťarcha toho, že bol postavou dôvery, však naňho doliehala. Jedného dňa, keď pomáhal rodine, ktorá čelila ťažkostiam, sa Izák cítil neschopný ponúknuť útechu. Chudoba a zúfalstvo rodiny boli hlboké a Izák si uvedomil, že jeho slová útechy nebudú stačiť na zmiernenie ich utrpenia. Vo chvíli eskáľúčenosti sa Izák modlil: Pane,
cítim, že na pomoc nestačím. Utrpenie okolo mňa je také veľké. Čo môžem urobiť? A potom v tichu pocítil vo svojom srdci odpoveď. Nie si tu na to, aby si všetko vyriešil sám. Stačí, keď mi prejavíš svoju lásku. Izák si uvedomil, že aj keď nemôže zmeniť okolnosti, jeho prítomnosť a súcit sú už odrazom Božej lásky. Vrátil sa k svojej rodine s pokorou a aj bez veľkých riešení im jeho úprimná starostlivosť priniesla nádej. Na druhej strane Miriam čelila inej skúške. Počas pravidelných návštev staršej ženy, o ktorú sa starala, ju prekvapila jej náhla smršť. Strata otriasla Miriam, ktorá sa pýtala, či urobila dosť, či jej pomoc naozaj niečo zmenila. Na pohrebe, keď sledovala, ako sa rodina staršej ženy lúči, sa Miriam potichu modlila a prosila Boha, aby jej ukázal zmysel jej bolesti. Vtedy k nej pristúpil jeden zo synov tej ženy a povedal: Moja mama o tebe často rozprávala, Miriam. Hovorila, že si priniesla svetlo do jej posledných dní. Na to, čo si pre ňu urobila, nikdy nezabudneme. Tieto slová priniesli útechu Miriam, ktorá si uvedomila, že skutočný vplyv jej služby presahoval to, čo mohla vidieť alebo zmerať. Láska, ktorú ponúkla, zostala aj po odchode tejto ženy. Peter po Ježišovom boku si tiež začínal uvedomovať, že nasledovanie majstra ho privedie k časom veľkých skúšok. Ježiš čoraz častejšie hovoril o utrpení, ktoré malo prísť, a Peter, hoci si bol istý svojou láskou k Ježišovi, začal pociťovať strach z toho, čo malo prísť. V modlitbe hľadal silu, aby mohol pokračovať, lebo vedel, že cesta, ktorá ho čaká, bude ťažká. Izáka, Miriam a Petra skúšky neprestali, ale niečo sa v nich zmenilo. Ťažkostiam, ktoré sa predtým zdali neznesiteľné, teraz čelili z novej perspektívy. Každý z nich si začal uvedomovať, že aj uprostred temnoty je svetlo, ktoré nikdy nezhasne. Stála Božia prítomnosť. Izák naďalej pomáhal rodine v ťažkostiach, ale tentoraz s menšou úzkosťou, že chce všetko vyriešiť sám. Vedel, že jeho úlohou je byť odrazom Božej dobroty, a to aj vtedy, keď neexistujú okamžité odpovede. Jedného dňa, keď roznášal košík s jedlom, si ho otec rodiny, predtým zdiežanlivý muž, vzal bokom a povedal: Izák, tvoje návštevy boli pre nás viac ako jedlo. Dali nám nádej. Vieme, že Boh sa o nás nejakým spôsobom stará prostredníctvom teba. Tieto slová sa Izáka hlboko dotkli. Uvedomil si, že aj v situáciách, keď všetko vyzeralo bezútešne, môže byť svetlom, ktoré vedie druhých bližšie k Bohu. Skutočná premena, ktorú hľadal, nespočívala v riešení problémov iných ľudí, ale v tom, že bol nástrojom Božej milosti. Miriam, ktorá sa stále vyrovnávala so smútkom nad stratou staršej ženy, o ktorú sa starala, našla nový pohľad na život. Začala sa zbližovať s rodinou tejto ženy a v nasledujúcich týždňoch im pomohla prekonať ich smútok. Raz, keď sa s nimi modlila, pocítila hlboký pokoj, ako by jej Boh hovoril, že jej poslanie je väčšie, než si predstavovala. To, čo ponúkla tejto rodine v podobe lásky, starostlivosti a prítomnosti, bol najväčší dar, aký mohla dať. Pochopila, že aj tvárou v tvár smiati sa láska nikdy nevytratí. Naopak, zostávala živá a premieňala tých, ktorí ju prijímali. Jej cesta služby, ktorá sa začala ako jednoduchý akt starostlivosti, bola teraz svedectvom o trvalej Božej láske. Peter, stále po Ježišovom boku, začínal hlbšie chápať, čo znamená nasledovať majstra. Pozoroval rastúce napätie okolo Ježiša, ale zároveň si uvedomoval, ako pokojne a sebaisto sa majster stavia ku každej situácii. Jedného dňa si Ježiš zavolal Petra k sebe a povedal mu: Peter, cesta, ktorá je pred tebou, bude ťažká. Ale pamätaj si jednu vec, ja som svetlo sveta. A toto svetlo ani v najhlbšej tme nikdy nebude porazené. Tieto slová sa Petrovi vrili do srdca. Začal si uvedomovať, že bez ohľadu na to, čo príde, jeho poslaním je naďalej nasledovať Kristovo svetlo. Petrovu vieru, ktorú predtým ľahko rozkolísal strach, teraz posilňovala neustála prítomnosť majstra. Ako dni plynuli, skúšky Izáka, Miriam a Petra ich stále viac približovali k hlbokej pravde. Sila viery sa nezakladá na okolnostiach, ale na dôvere v Boha, aj keď sa cesta zdá byť temná a neistá. Izáka, ktorého teraz mnohí v dedine vnímali ako muža viery, začali vyhľadávať, aby im poradil. Jedného dňa k nemu pristúpila mladá žena menom Anna, ktorá mala oči plné slz. Izák, cítim, že Boh je odo mňa ďaleko. Modlím sa, ale zdá sa, že moje modlitby nie sú vypočuté. Ako môžem veriť, keď sa mi zdá,
že všetko okolo mňa sa rúca? Izák si spomenul na chvíle, keď aj on pociťoval túto prázdnotu a pokojne odpovedal. Ana, aj v mojom živote boli chvíle, keď som si myslel, že Boh je ďaleko. Ale práve v tých chvíľach som si uvedomil, že je bližšie ako kedykoľvek predtým a čaká, že mu budem dôverovať, aj keď som nevidel okamžitú odpoveď. Viera nie je o tom, že Boha stále cítime, ale o dôvere, že je s nami aj v tichu. Ana sa nesmelo usmiala a Isaac sa s ňou modlil a prosil Boha, aby jej dal pokoj a silu pokračovať, aj keď sa odpovede zdali byť ďaleko. Isaac vedel, že Anina viera sa posilní, tak ako sa posilnila jeho vlastná, vďaka jej tichej dôvere v Boha. Miriam zasa začala pociťovať novú motiváciu vo svojej službe. Potom, čo strávila toľko času starostlivosťou o iných, si uvedomila, že jej viera sa stala kotvou nielen pre ňu, ale aj pre ľudí okolo nej. Jedného dňa, keď Miriam pomáhala mladej matke v dedine, podelila sa s ňou o svoju vlastnú cestu bolesti a uzdravenia a vysvetlila, ako jej viera bola oporou. Mladá žena dojatá povedala: Miriam, ani nevieš, ako veľmi mi tvoje slová pomáhajú. Keď vidím silu, ktorú máš ty, verím, že dokážem pokračovať aj v tých najťažších dňoch. Tieto slová dali Miriam istotu, že jej poslaním nie je len zmierňovať fyzické utrpenie, ale aj posilňovať vieru tých, ktorí jej skrížia cestu. Uvedomovala si, že v každom malom geste lásky zasieva semienka nádeje a dôvery v Boha. Peter po Ježišovom boku bol každý deň svedkom sily viery v praxi. Vedel však, že jeho vlastná viera bude podrobená skúške. Ježiš často hovoril o tom, čo príde, odmietnutie, utrpenie, kríž. A Peter, hoci vedel, čo príde, naďalej bojoval so strachom, že nie je dosť silný. Jedného dňa sa Ježiš počas rozhovoru pozrel na Petra s nehou a povedal: Peter, tvoja viera bude skúšaná. Ale neboj sa, keď padneš, budem tam, aby som ťa zdvihol. A tvoja viera, keď sa obnoví, posilní tvojich bratov. Tieto slová sa Petra hlboko dotkli. Vedel, že aj tvárou v tvár ťažkostiam, ktoré ho čakajú, ho viera v Ježiša podrží a keď príde čas, bude môcť viesť ostatných. Cesta Izáka, Miriam a Petra viedla k tomu, aby si čoraz viac uvedomovali, že viera si vyžaduje viac než len dôveru v Boha. Bolo to neustále rozhodnutie zostať verný, aj keď sa cesta stala ťažšou, než si dokázali predstaviť. Čoskoro sa dozvedeli, že cena za vernosť zaháňa aj hlboké obete. Izák naďalej pomáhal ľuďom okolo seba, ale zaskočilo ho, keď ho dedinský obchodník, známy svojou chamtivosťou, nespravodlivo obvinil z krádeže. Obvinenie sa rýchlo rozšírilo a Izákova povesť, ktorú si roky budoval, bola otrasená. On, ktorý sa vždy snažil pomáhať druhým, sa teraz ocitol v očiach mnohých zdiskreditovaný. Namiesto toho, aby sa Izák pokúsil brániť zlostnými slovami, zvolil si ťažšiu cestu, máčanie. Dôveroval, že Boh pozná pravdu a že v správnom čase bude spravodlivosti učinené zadosť. Dokonca aj pod podozrievavými pohľadmi svojich susedov stál Izák pevne vo svojej viere. Každý deň sa modlil a prosil Boha o silu, aby vydržal svoje poníženie a nepodľahol zúfalstvu. Pane, modlil sa, pomôž mi zostať verný tvojmu povolaniu, aj keď sa zdá, že sa všetko okolo mňa rúca. Miriam medzitým čelila rovnako ťažkej výzve. Jej zdravie začalo slabnúť, čo bol dôsledok únavy nahromadenej rokmi služby iným. Aj s oslabeným telom naďalej pomáhala rodinám v dedine a odmietala myslieť na seba. V istom momente ju však jej mentorka Ester varovala: Miriam, aj Ježiš odpočíval. Aj tvoje telo potrebuje starostlivosť. Slúžiš druhým, ale Boh chce, aby si sa starala aj o seba. Miriam si neochotne začala uvedomovať, že vernosť Bohu zaháňa aj uznanie vlastných obmedzení. Starostlivosť o seba nebola sebecká, ale spôsob, ako si uctiť život, ktorý jej Boh dal. Postupom času začala vyvažovať svoju službu druhým chvíľami odpočinku a modlitby, pričom svoje zdravie zverila do Pánových rúk. Peter zasa cítil ťarchu blížiacich sa udalostí, ktoré mu Ježiš oznamoval. Majster začal jasnejšie hovoriť o svojej smiati, a to Petrovo sietce znepokojilo. On, ktorý prisahal úplnú vernosť, sa obával, že nie je pripravený čeliť tomu, čo prichádza. Počas tichej noci si Ježiš zavolal Petra k sebe a s pohľadom plným lásky povedal: Peter, vernosť sa nemeria absenciou chýb, ale ochotou vrátiť sa na cestu aj po páde. Pamätaj na to, keď príde čas. Tieto slová sa Petrovi vrili do srdca. Začínal chápať, že vernosť, ktorú od neho Ježiš očakáva,
nie je dokonalosť, ale vytrvalosť pokračovať v ceste aj napriek zlyhaniu. Skúšky, ktorým čelili Izák, Miriam a Peter, sa začali zintenzívňovať a vyzývali ich, aby hľadali ešte hlbšiu vieru. Uprostred svojho utrpenia a zápasov však mali objaviť silu začať odznova, schopnosť vstať aj po páde. Izák bol po týždňoch v tieni falošných obvinení predvolaný na stretnutie s dedinskou radou. Kupec, ktorý ho obvinil, pod tlakom dôkazov, ktoré sa objavili, nakoniec priznal svoju lož. Izák bol očistený, ale škoda na jeho povesti zostala. Aj potom, čo pravda vyšla najavo, sa naňho mnohí stále pozerali s podozrením. Izák sa namiesto vzbúry rozhodol obchodníkovi odpustiť. Po stretnutí sa Izák potichu modlil: Pane, nech vidím druhých tak, ako ich vidíš ty, dokonca aj tých, ktorí mi ublížili. Táto modlitba ho oslobodila. Uvedomil si, že odpustenie nie je na prospech druhej osoby, ale na oslobodenie jeho vlastného súdca od akejkoľvek zatrpknutosti. Časom začali ľudia v dedine opäť vidieť Izákovu poctivosť a on opäť získal pozíciu dôveryhodného muža. Lekcia, ktorú dostal, bola jasná. Sila nového začiatku spočíva v schopnosti odpustiť a ísť ďalej. Na druhej strane Miriam čelila skutočnosti, že jej telo už nedokáže udržať rovnaký rytmus ako predtým. Spočiatku sa tomu bránila, myslela si, že sa musí naďalej obetovať pre iných, ale keď sa zamyslela nad Esterinými slovami, začala akceptovať, že jej služba Bohu nezávisí len od jej fyzických síl. Našla nové spôsoby, ako pomáhať, mentorovala mladých ľudí v dedine a učila ich slúžiť s láskou. Počas jednej z jej hodín jej jedno z dievčat, Rejčo, povedalo: Miriam, ty nás učíš viac svojím príkladom ako slovami. Tvoj život je to, čo nás inšpiruje. Tieto slová sa Miriam hlboko dotkli. Uvedomila si, že nový začiatok pre ňu znamená prijať svoje obmedzenia a slúžiť novým spôsobom, s múdrosťou a tápezlivosťou. Peter medzitým pocítil váhu Ježišových slov o jeho blížiacej sa smrti. V jeho srdci rástla úzkosť, ale neustále si pripomínal, čo mu Ježiš povedal o vernosti a potrebe začať odznova, aj keď zlyhal. Jednej noci sa Peter o samote modlil: Pane, bojím sa, že nie som dosť silný, ale viem, že keď padnem, ty budeš pri mne, aby si ma zdvihol. Tieto slová ho pripravili na to, čo malo prísť. Peter vedel, že začať odznova bude súčasťou jeho cesty a že aj tvárou v tvár budúcemu zapretiu Ježiša bude jeho vernosť poznačená ochotou vrátiť sa. Životy Izáka, Miriam a Petra sa uberali svojím smerom, ale teraz cítili, že sú postavení pred poslednú skúšku dôvery. Každý z nich bude svojím spôsobom konfrontovaný so situáciou, ktorá si bude vyžadovať nielen vieru, ktorú si vypestovali, ale aj úplné odovzdanie svojej vôle Božiemu plánu, aj keď nedokázali pochopiť, čo má prísť. Izáka, ktorý sa už zotavil z obvinení, ktoré pošramotili jeho povesť, prekvapilo nové protivenstvo. Jeho manželka Sára vážne ochorela a dedinskí lekári nevedeli nájsť riešenie. Izák, ktorý sa toľkokrát modlil za iných, sa teraz zúfalo modlil za svoju vlastnú rodinu. Ako však dni plynuli, uvedomoval si, že jeho prosby neprinášajú okamžité uzdravenie, po ktorom tak veľmi túžil. Vo chvíli samoty si kľakol a v slzách sa modlil: Pane, dôverujem ti, aj keď nerozumiem tvojmu plánu. Ak je to tvoja vôľa, uzdrav Sáru. Ale predovšetkým nech sa stane tvoja vôľa. V tej chvíli Izák pocítil pokoj, ktorý nikdy predtým nezažil. Pokoj nevychádzal z istoty uzdravenia, ale z istoty, že Boh má všetko pod kontrolou bez ohľadu na výsledok. Úplne odovzdal svoju dôveru Bohu. Miriam bola zasa povolaná na pomoc rodine, ktorá pri požiari prišla o všetko. Na miesto prišla ako pôvá a bola konfrontovaná so zdivujúcou scénou. Zničený dom a zúfalá rodina. Miriam sa na chvíľu cítila bezmocná a nevedela, ako by mohla pomôcť. Ale keď sa pozrela na zúfalé tváre, niečo v nej zosilnelo. Spomenula si na všetky prípady, keď jej Boh dával silu, aj keď okolnosti boli ťažké. So srdcom plným súcitu Miriam zorganizovala v dedine podpornú sieť a zmobilizovala ľudí, aby obnovili dom a pomohli rodine. Počas tohto procesu si uvedomila, že jej dôvera v Boha nezávisí od neprítomnosti problémov, ale od istoty, že uprostred ťažkostí Boh vždy poskytne to, čo je potrebné. Vidieť, ako sa spoločenstvo zomklo, bolo živým svedectvom, že Boh je prítomný aj v popole tragédie. Peter zasa videl,
že jeho dni po Ježišovom boku sú čoraz napätejšie. Hrozby voči majstrovi narastali a Peter napriek svojej láske k Ježišovi cítil, ako v ňom rastie strach. Vedel, že hodina skúšky je blízko. Keď počas poslednej večere Ježiš oznámil, že jeden z nich ho zradí, Peter plný horlivosti slúbil: Aj keby ťa všetci opustili, ja ťa nikdy neopustím. Ježiš však s múdrosťou a láskou pozrel na Petra a povedal: Skôr ako kohút za kikiríka, 3-krát ma zaprieš. Peter sa však na neho pozrel a povedal: Ty ma zaprieš. Tieto slová prebodli Petrovo sietce. Ale v hĺbke duše vedel, že Ježiš ho pripravuje na niečo väčšie. Skúškou jeho dôvery v Boha mala byť nielen vernosť, ale aj schopnosť začať odznova, a to aj po jeho zapretí. Blížil sa posledný okamih cesty Izáka, Miriam a Petra. Viera, ktorú si vypestovali, dôvera, ktorú vložili do Boha, ich teraz viedla k niečomu ešte hĺbšiemu, k vykúpeniu a prísľubu nového života vedeného milosťou. Izák po týždňoch modlitieb a odovzdávania sa stál pred svojou najťažšou chvíľou. Jeho manželka Sára sa zhoršila a zdalo sa, že je na pokraji smrti. Strávil noci po jej boku, dôžal ju za ruky a v tichosti sa modlil, zverujúc všetko do Božích rúk. Jedného večera, keď Sára spala, Izák pocítil v srdci hlboký pokoj. Nevedel, či sa uzdraví, ale vedel, že Boh je s nimi bez ohľadu na výsledok. V tú noc sa Sáre zázračne začalo dariť lepšie. Dedinskí lekári boli ohromení, bez vysvetlenia náhlej zmeny. Izák však nepochyboval. Uzdravenie bolo darom Božej milosti. Nevedel, či je uzdravenie dočasné alebo trvalé, ale jedno vedel určite. Boh vypočul jeho modlitby. Jeho dôvera, ktorú si vybudoval počas celej cesty, ho premenila a on teraz žil v pokoji, lebo vedel, že život jeho manželky, rovnako ako jeho vlastný, je v láskavých Božích rukách. Miriam, keď videla obnovu rodinného domu zničeného požiarom, cítila, že aj jej cesta je zavášená. Nie preto, že by už nemusela čeliť žiadnym problémom, ale preto, že objavila radosť zo služby bez ohľadu na okolnosti. Práca, ktorú začala, sa rozrastala a ďalší ľudia v dedine začali vnímať službu ako spôsob vyjadrenia Božej lásky. Miriam si uvedomila, že jej vlastné fyzické, emocionálne a duchovné uzdravenie prinieslo ovocie, ktoré sa rozšírilo do celej komunity. Jedného dňa za ňou prišla Rejčo, jedna z mladých žien, ktorým Miriam radila, a povedala jej: Miriam, naučila si nás, čo znamená dôverovať Bohu, aj keď sa všetko zdá byť neisté. To, čo si tu začala, bude pokračovať, pretože sme sa od teba naučili, aké dôležité je slúžiť. Miriam sa usmiela s pocitom, že splnila svoje poslanie a vedela, že Božie dielo v jej živote a v dedine bude pokračovať ďaleko za ňou. Peter, ako predpovedal, čelil najväčšej skúške svojho života. Keď na nádvorí videl, ako zatýkajú Ježiša, zmocnil sa ho strach. Ako Ježiš povedal, Peter pred svitaním 3-krát zaprel majstra. Keď kohút zakikiríkal, dopadla naňho ťarcha jeho zrady a Peter s pocitom, že nenávratne zlyhal, s horkým plačom opustil toto miesto. Po vzkriesení sa však stalo niečo mimoriadne. Ježiš vo svojej nekonečnej milosti vyhľadal Petra. Keď sa s ním stretol, neodsúdil ho, ale s láskou sa ho opýtal: Peter, miluješ ma? Ježiš 3-krát zopakoval otázku a dal Petrovi príležitosť potvrdiť svoju lásku a oddanosť. A s každou Petrovou odpoveďou ho majster obnovil, vrátil mu dôveru a poslanie, o ktorých si myslel, že ich stratil. Pas moje ovce, povedal Ježiš Petrovi a potvrdil, že jeho zrada nebola koncom, ale novým začiatkom. Peter konečne pochopil, že Kristovo vykúpenie je väčšie ako jeho zlyhania. Ježišova láska ho úplne obnovila, dala mu nový život a nový cieľ. Ak sa tento príbeh dotkol vášho srdca alebo vám dodal silu, nezabudnite sa prihlásiť na odber ďalších príbehov, ktoré vás budú každý deň inšpirovať a posilňovať. Nech vás Boh dnes a vždy nesmierne požehnáva, vedie vaše kroky a prináša svetlo na vašu cestu.